19. marca 2026 Bratislava, Viezoslavové námestie. S kultúrou bratov! Keď podávali im chlieb! Slávu, slávu, slávu! Odkaze predkov! Vďačník! Ďakujem pánovi doktorovi Liptákovi za úvod, ktorý urobil perfektne. Vás všetkých, milí priatelia, tu veľmi srdečne vítame. Za organizátorov chcel by som vám poďakovať, že ste prišli, lebo táto téma je veľmi vážna. Všetci to veľmi dobre vieme, aj si to uvedomujeme, že toto nie je protest proti vláde, proti niekomu. Toto je protest alebo pochod za mier. A keď si toto nebudeme uvedomovať, že treba všetko urobiť preto, aby sme donútili tých najmocnejších sveta, aby zastavili to krvi prelievanie, aby prestali umierať malé deti, ich matky, rodičia, starí rodičia a hlavne teda najviac dnes v týchto moderných vojnách trpia civilisti a to je to hrozné. Alebo Jalal Sulejman by mohol povedať pár slov, lebo tiež je z tej rizikovej oblasti a tam, kde sa teraz bojuje, nech povie pár slov a potom by som navrhol, aby sme postupne prešli pred ambasádu Spojených štátov amerických. Tam by sme povedali do pár slov, zakričali im stop vojne a odtiaľ sa posunieme k nemeckej ambasáde, kde takisto majú čo do toho povedať a môžu zastaviť toto krvi prelievanie. Odtiaľ prejdeme potom naspäť touto uličkou vedľa McDonaldu k ambasáde Francúzska, to je na hlavnom námestí, a od ambasády Francúzska pôjdeme vedľa britskej ambasády Veľkej Británie, to je tu v tejto ďalšej uličke, Pánska je to myslím, a odtiaľ prejdeme do kostolu, kde skončíme protest modlitbou. Takže nech sa páči, pán Jalal Sulejman. Áno, vážený. Áno. Áno, vážení priatelia, ja vás vítam a som nesmierne rád, že ste došli. Keď sa ma opýtali, o čom je ten pochod, tak hovorím pochod o miery. Jedná sa, že sme tu, aby sme velebili mier. Vážení priatelia, už slovo mier v mass-médiách ani nepočujete, dokonca mnohí to považujú za, by som povedal, zvýšok, ktorý prežil studenú vojnu, lebo predtým slovo mier bolo na každom jazyku. Tak ak niekto sa opýta, čo sme robili tu, tak sme tu velebili mier, vážení priatelia. Nech žije mier. No, technika trošku sa stažuje. Faktom je, že ideme na ten pochod, ale k veci, vážení priatelia. Ak chceme mier, tak musíme sa pripraviť na tú bitku. Vyzerá to tak, vážení priatelia, že Irán, ktorý niekoho nenapadol, bol pripravený na tú bitku. Tu je fakt ako hrom. Spojené štáty americké spolu s Izraelom agresívne uprostred rokovania napadli Irán, ktorý je pravoplatný člen medzinárodného spoločenstva. Týmto spôsobom Spojené štáty americké nám všetkým chceli povedať, že medzinárodné právo je mŕtve, vážení priatelia. A toto je nebezpečné najmä pre menších krajín, akým je Slovensko. Napadli Irán a dnes prosia o zastavenie palby, vážení priatelia. Prečo?
lebo stanovili 4 ciele, ktoré potrebovali presadiť. Mysleli si, že v priebehu 2 dní, 3 dní padne režim a skončí vojna. Už sme 20. deň, vážení priatelia, a nedosiahli ani jednu z tých svojich požiadaviek, ktorých chceli pred vojnou. Stanovili to, že chcú pád režimu. Po druhé, chceli zničiť nukleárny program Iránu. Po tretej, chceli zničiť program raket dlhého doletu. Prečo? Aby Izrael mohol kedykoľvek napadnúť Irán a Irán nemohol odpovedať. A po štvrtej, to, čo nazvali ramena a ruky Iránu v oblasti, chceli zničiť. Tu sú libanonskí národní odbojári, tu sú Jemenčania, tu sú Palestínčania, tu sú Irakčania, potrebovali to všetko jednoducho zničiť. O toto im išlo. Dnes situácia je taká, že potrebujú riešiť niečo úplne iné. Hormuzský prieliv. A ak na tom budú trvať, vyzerá to tak, že budú riešiť ďalší prieliv, a to je vstup do Červeného mora. Taký je ten stav, vážení priatelia, dnes. Trump dokázal to, že Spojené štáty americké, ktorí sú tu zastúpení a okupovali toto námestie neprávom, že tu je naozaj tiger, ale z papíra, vážení priatelia. Tiger z papíra. Áno, väčšina z nás v roku 2015 sme sa stretávali tu. A sme odmietli vstup Američanov na územie Slovenskej republiky. A dnes vám hovoríme, mali sme pravdu, lebo tam, kde sa nachádzajú jednotky Spojených štátov americké, sú napadnuté, je to Katar, je to Bahrajn, je to Saudská Arábia. Preto musíme odmietnúť prítomnosť Američanov na územie Slovenskej republiky a je to príležitosť, vážení priatelia. Áno, všetko sa ukáže. Čas to ukáže, že to sú agresori, fašisti, nacisti, ktorí konajú genocídy. Konali to v Gaze, konajú to na západnom brehu, konajú to dnes v Iráne, vážení priatelia. Lebo v prvom dni, to treba hovoriť, napadli základnú dievčenskú školu a zabili viac ako 170 dievčat vo veku 6 až 12 rokov. A to chcú sa nám hrať na demokratov, týchto banditi, títo gauneri. Hovoria, že bitka je medzi civilizáciou a barbarstvom. No kto je barbar, vážení priatelia? Ten, ktorý zabíja 170 detí, vážení. Tu sú Spojené štáty americké a s nimi sme v jednej agresívnej organizácii menom NATO, vážení priatelia. My musíme z tejto zločineckej organizácii s názvom NATO odstúpiť. Nech žije mier, vážení priatelia, ideme na pochod, je to pochod mieru. A môžeme ísť. Smer Spojené štáty americké, ambasád. Takže ideme dúpať. Takže dnes, 19. marca 2026, sa stretávame na námestí Pavla Osáka Hviezdoslava pred sochou Pavla Osáka Hviezdoslava. A som rád, že sú medzi nami, medzi zhromaždenými, ktorí prišli protestovať proti medzinárodnému terorizmu Izraela a Spojených štátov amerických, mnohí členovia spoločnosti Gustáva Husáka. Ja keď som sem išiel, tak som uvažoval nad tým, že je treba, aby každý z nás viedol individuálnu
odvetu, aby sa dištancoval od toho, čo sa deje v medzinárodnom rozmere. Môžeme byť malí, nevýznamní, ale určite by nemali naše peniaze prispievať k tomu, aby boli bombardovaní civilisti v Iráne alebo kdekoľvek na svete. Takže prosím, bojkotujte všetky americké výrobky, bojkotujte Coca-Colu, bojkotujte McDonald's, bojkotujte Nike a stovky a desiatky ďalších firiem, vypínajte americké hudobné skupiny. Nepodporujte amerických športovcov, nie preto, že by boli oni vinní, ale preto, že peniaze, ktoré týmto spôsobom prúdia, tak prúdia aj do zbrojného systému Pentagonu a Izraela a stávajú sa zdrojom pre bombardovanie a ničenie životov a budúcnosti miliónov. Dobre, ďakujem Jurajovi Janošovskému.